Čenev. Máme, mami nespí a už jdeme dole. Ahoj. Joj. Priatelia, ahojte, ešte stále nás to drží. Bajuška, ako si spinkala? Dobre, ukážem nám nejakú knižku. Ukáž, čo sme si čítali včera večer, no. Ako sa volá? Zuzanka. Doniesli tam Haukova, ona chcela Hauka, že? A čo povedala doma maminka s tátom, že môže ho priniesť? Nie. Nie. Ona ho zobrala, že? Po tajomky. Pozrite. Á, tam je s tatinkom a vedľa? Mami. S mami. Ani si nechcem zostiť Hauka. Ďakujem. Áno. Aj ty si prosíš mandarinku? Áno. Vážne? Alebo len jabočko, no lebo ty nemáš rada kysele, že? Papáme ovocie, pozeráme rozprávku novú. A neviem, ako sa to volá. Wonderland? Áno. Wonderland? Idem vám už tradične ukázať, čo máme dneska na obed. Tuto máme dobrú hráškovú polievku domácu. Tu máme mleté mäsko so zeleninou. A tu máme fajnové špetle. Dobrú chuť. Aké to je? Dobre. Mne to chutilo veľmi. Mne. No a máme tu zase ďalšie uschnuté cesto na zemi, pretože čo sa stalo? Odkiaľ to vypadlo zase? No teraz sa skrýva, lebo sa hanbí, že? Toto cesto, čo tu vidíte, takto rozdrolené, bolo včera tuto kompletne všade naokolo. Úplne všade to bolo. Všade. A toto teraz vypadlo z podložky. Steli, čo nám k tomu vieš povedať? Ty, ja ťa vidím. Neschovávaj sa do dlaní. Ja neviem, jak sa schováva. Išli sme trošku s bábikou von, lebo už je toho sedenia doma príliš, že? Musíme ísť trošku aj na vzduch. Ešte stále kašle, ale našťastie soplík už je lepší však. Kašel ešte nie je lepší. A pred chvíľkou čo sa stalo? Udela som sa. Lebo si spadla, že? To bol asi ten najväčší pad zatiaľ, čo sme mali. A s tým súvisí aj to, že vlastne ja sa hrozne rozčulujem, že jej chcem dať tú helmu. Ale problém je, že my to tam nevieme napasovať cez tie čiapky. Aj čiapku, ktorú mala predtým, kde neboli brmbolce. Pod nabok, lebo ide auto. Tak, ide auto, Steli. Tak sa jej tam tá helma nezmestila. Proste strašne to tlačilo na tej hlave. Takže musím zistiť, ako to ostatní rodičia toto riešia. Že keď je chladno a deti majú hrubšie čiapky. Aha, nejde. No tak ale išlo hentam, asi zabočilo. Dobre, môžeme ísť ďalej. Keď majú hrubšie čiapky, tak ako to riešia s helmami? To mi trošku zatiaľ akože robí problém. Rodičovský. 3, 4. Joj, moja láska, joj. Ja už mám dovkenú. Dobre, a ja? Ako vidíte, tak kašel pretrváva. Ten sopel je už naozaj lepší, ale proste ten kašel ešte trvá, ale to je úplne bežné. Že ten kašel aj niekoľko ešte týždňov po tom, čo sa vám úplne akože uľaví,
a odoznejú tie prvotné príznaky, tak pretrváva. Môžem rátať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, teraz sa hráme na schovku. 7, 8, 9, 10, idem. Niekto tu vykúk, kto si? My sme si na prechádzke doniesli takéto prútiky a z nich sme si vyrobili takýto venček a zároveň sme si natrhali aj šípky. A teraz ho ideme skúsiť trošku dozdobiť a už sme mu našli aj miesto, že? Aha. Čo urobila Svetluška krásna? Kovičík. Ó, jesenný koláčik? Áno, kovičík. Aj so šípkami. Ja hovorím, že kličík. Kličík? Je kličík. Kličík? Drahuškovia, teraz nedávno som robila video o lupinách, alebo teda o tom, ako sa vysporiadať s lupinami. A v tomto videu som vám spomínala, že budem v najbližších dňoch riešiť aj ďalšie veci na tie vlasy z vašich rád, ktoré ste mi písali. A síce toto tam nebolo, toto som si našla sama, ale myslím, že by to tiež mohlo pomôcť. Bielý il. Ja som si ho kúpila teda hlavne aj kvôli pokoške, pretože aj ma pokoška na tvári hrozne trpí. Je veľmi taká citlivá, náchylná na počasie, na všelijaké iné impulzy, hneď mi zčervenie, tiež tam mám lupiny za každým, keď je iné počasie alebo keď je veľké sucho, veľký mráz, ale aj keď som v nejakom zaprašenom prostredí. Niekedy často stačí, že sa len zle vyspím a hneď tá pleť je v hroznom stave. Takže som si kúpila bielý il a dočítala som sa, že by mal byť dobrý aj na lupiny. Takže toto budem skúšať v najbližších dňoch. Tadadá, hotové. Takto vyzerá náš venček, ktorý sme so Stelinkou urobili. Viem, že už skoro vyzerá až tak vianočne, ale však už prichádza ten čas medzi jeseňou a Vianocami, takže myslím si, že vôbec to nevadí, že to má trošku taký vianočný nádych. Toto je figurka, ktorú sme mali minulý rok na stromčeku, ale zabudli sme ju odložiť, keď sme balili stromček a ozdoby, takže nám tu zostala a myslím, že sa tam veľmi pekne hodí. Takže takýto sme si dneska spravili so Stelinkou venček a takýto, ale väčší, budeme dávať aj na dvere. Musím niekde kúpiť taký ten základ a budeme robiť aj jesenný veniec na dvere, pretože teraz tam máme ešte stále, čakajte, ja vám ukážem, ešte stále tam máme tento jarno-letný, takže najbližšie tu, keď vám to budem ukazovať, tak tu už bude veľký jesenný v takých tých oranžových farbách. Tak sa vidíme zase zajtra, čaute!